Ja by som len urobil prezenciu, keby ste si dovolili. A potom už dám slovo predsedovi ročníka, pánu doktorovi Všetičkovi, ako to riadil a ja už potom začnem tým byť. Takže, Richard Alexa, Vladimír Andial zo Svidníka, nebudem čítať mena. Ďalej chcem Pavol Bodnár, ten je už na väčšinosť Viliam Velička tiež nie je medzi nami. Bielou Česlav je tu. Vindas Ľubor je tu. On sa volá Ľubor, ja mu chodím na už len na Jugoslava a on je Ľubor. Tu som. Školik Anton, ten je vraj do zahraničí. Španielsku. Bološ Peter, podľa môjho názoru je na USA. Igor Zvezňan je v Kanade. Viera Hlinská je v Španielsku, mám sa detailnejšie správy v Portugalsku, mám detailnejšie správy, pretože ma navštívila pred niekoľkými týždňami. Pracuje na vlastnej klinike malých zvierat v Madride, áno. Pracovala asi 5-7 rokov v Mozambiku a potom sa vydala a v súčasnosti je úspešná veterinárna lekárka, krásna dáma. Budočová Beata, tá je rovnaká vždy, ako je teraz, Cibula Martin, ten je z Košic, ale ten zatiaľ sa nehlási. Nevideli sme nájsť adresu. V Kanade bol skončil. V Kanade? Čelárová Eva, nemám vedomosti. Vlastne Bystrici. Čiba Juraj. On sa ospravedlnil, mám v rodine oslavne ako 80. Ale pozdravujem za všetkých. Dedinský Cyril je tu. Dianovský Jan je tu. Dobrota Milan. Ten je Nitre. Ja som s ním hovoril o mozgovej príhode a povedal, že keby Boh mohol z niekej ísť, by Boh aj prišiel, ale sám sa neodváži ísť na cestu. Takže držujem mu palce. Doci Štefan je tu. Ďakošík Andrej. Chorý. Gajnorský Emil, tu má hviezdičku, tak viete, čo to znamená, že... Najlepšie. To už neviem povedať. Stále je hviezdu. Keď ma parazentoval výžu, tak hovorím, tak poď už s nami, a on hovorí, že nemám zahraničnú literatúru, ktorú som bola. Aj červený mobil. Aj tu z teba, nemám informácie. Ja som s Denom hovoril a povedal, že príde a neprišiel. Mal sa ozvať, neozval sa. Havranek Jan je tu, už dlhú dobu. No ukáž sa. Hladník Jozef. Juško je Záhorie, ja som ho videl na kandidátke KDH. Holakovský Peter je tu. Homý Michal. Hovoril som s ním a povedal, že keď bude moc príde a bude asi ne. Horák Igor, to sú železovce, ja nemám správy o tom žiadne. Ale vraj je... Dopočanov bol. Funguje. Hrubiak Vladislav. Ospravedlnil sa. Áno. A smrť. Ihnat Michal. Správal som sa s ním, hovoril sa, ozve, neozval sa. On tu veľmi blízko býva. A býva prakticky odtiaľ 200 metrov. Jozef, takisto... On sa mi hovoril, vedel a povedal, keď bude moc príde. Jaký Jozef? Jozef. On je Jozef, ale všetci sme ho volali Peter. On je v Kežmarku hore. Ale som sa myslel, tam je tam. Kežmar, Jura, nie? Ospravedlnil sa, on má dceru vydatú v Brne. Tak išiel tam, ale mal to plánované predtým, čiže nemal. Gerčík Ľubor. Je v Austrálii. Nový Zéland. Pragma,
vyjednať veľa úspechov a že vraj to ešte 10 rokov trvá. Čo začne na predchádzajúcu? Je momentálne na nejakom veľkom rally, ktoré vyhrá 5-krát predtým, a keď vyhrá 6, tak to sa nikdy v Austrálii a v Novom Zélande nikomu nepodarilo, takže sa to spravilo. A pravdě, že aby ste to teda nebáli, neviem aké. Lisek Juraj, tu. Blízko. Kota ja. Kotaj. Nikto. Nikto. Robil u vás jeden čas v Nových Zámkoch. Ja som našiel Jana Kožiaka na internete, ako kandidoval posledná správa za primátora mesta Poltava. Ale našiel som aj, kde býva, poslal som mu, ale Ja som sa s ním debatoval, robiť po jeden čas aj prednostu úradu v Poltári a spravili si diaľku nejak právo a tiež robí na tom mestskom úrade v tomto smere niečo. Áno, čiže veterán nie. Veterán nie. Ďakujem pekne. Tu urobili chybu, tu je chyba, ty vieš o toho, Karol. Neviem. Lebo tu je napísané Lacko Karol. Alias Karolišov. Ladislav Lang, pardon, je tu. Vladimír Lašanda, štátny veterinárny ústav. A povedal, že má veľké problémy v rodine, že má niečo so starým, s otcom alebo s rodinou. S matkou. Lôsová Hedviga. Však staň, aby som ťa videl. Zmenila letenku z Ameriky a na dnešný deň, takže... Zutáčik Ľubomír. Volal mi dnes ráno, že je chorý. Alebo dneska ráno by volal, že mali tak na 50, mali z 5. a že nešla na 5. Výrozne ako vidíte. No hovorí, že ho donesie syn. 44. v poradí, 45. v poradí je Lukovič Ľudovit. Ten je vraj v Štrasburgu. Takže keď by ste... Po sestre som odovzdala tú pozvánku, tak som myslela, že tu sa skontaktuje a že príde. A on je v tom Vtedy, keď Štrasburgu? som ja dostala, tak som v Štrasburgu, áno. Takže keď budeme mať problémy s ľudskými právami, tak prosím. Nevieš adresu do Štrasburgu? Áno, mám. Ľudské práva, ľudské práva. Zvieracie, veľké. Tak potom ide hneď za ním Daniel Mago. Tu je. Bošaca. Eduard Malík je takisto mimo teda Martinková Viera. Tu sme... Ja neviem, či nerobila vo zvolenie. Áno, zvolen. Vo zvolenie uvidinárov. Német Ladislav. Jozef Polc. Na poslednú chvíľu. Ale je tu. Tak napís povedali ste, že je staré anatomické posúčanie. A tam som sa tak nacengal, až ma padlo. Predpokladám, že si nečakal, že ti profesor Popesku príde opäť. Prezenciu už má. Buďte dobre, chod sa pozrieť, že to nikto nezvedí. Buďte dobre, to je napísané, ale vidíš, že... Alebo prednosa. Popadák Jozef robí na veterinárnom zariadení okresnom Dunajskej stredy. Áno. Popadák, lebo on len skončil s nami. On je starší. On je starší a robil dlhé roky na IRD Blahoval, vedľajšie obvodilo vedľa mňa, dlhé roky sme spolu boli a teraz robí hore Ošipaná. Rehák Pavol, pred chvíľou s ním, myslím, telefonovali. Volal sme, hovoril, čítal. Dobre.